Na poslednom zastupiteľstve vo štvrtok sa nám podarila zásadná vec. Od začiatku sme upozorňovali na enormné zvýšenie cien za odpad a chyby v zmluve so spoločnosťou Marius Pedersen. Nebolo to jednoduché, čelili sme urážkam a ponižovaniu, no nevzdali sme sa. Kluby Spolu a KDH sme navrhli uznesenie a vďaka nášmu doterajšiemu tlaku nás podporili aj ostatní poslanci. Uznesenie prinesie väčšiu transparentnosť. Mesto nám bude poskytovať dôležité údaje, a to fakturáciu, evidenciu odpadu, vývozy či hmotnosť odpadu a percento separácie. Len cez tieto dáta môžeme lepšie analyzovať cenu a pracovať na jej prípadnej úprave. A teraz je to na nás všetkých. Sledujme stoiská, kontrolujme vývozy a hlavne správne separujme. Ak znížime množstvo zmesového odpadu, môžeme po tomto roku podľa mesta dosiahnuť aj nižšie poplatky. Budeme to dôsledne sledovať. Ak máte nejaké návrhy či postrehy, neváhajte a dajte vedieť.